Aké sú vaše prvé dojmy z prvého ligového zápasu? Som rád, že zápas sme zvládli. Boli sme favoritom stretnutia a čakal nás nováčik. Ťažký super, ale chalani dobre pristúpili k zápasu a chytili sme úvod zápasu, strelili sme z prvej a z druhej situácie vážnejšej góly. O to sa nám v tom prvom počase hralo jednoduchšie a cez poločasovú prestávku som chalanom prizvukoval, že nesmieme nechať domácich nejakým spôsobom vstúpiť do zápasu, že by neprišiel nejaký kontaktný gól, ale my, že sme boli aktívni. Škoda dvoch situácií v prebehu 50. a 60. minúty, kde či Daneji alebo Konji mali veľké šance na ukončenie zápasu. A si myslím, že potom sme s prehľadom dohrávali ten zápas. Super sa oslabil červenou kartou a my sme to využili 3 peknými gólmi, takže síce víťazstvo dosť vysoké, možno že krúte pre domácich, ale úplne zaslúžené z našej strany. Čo bol ten kľúčový moment, ktorý rozhodol to víťazstvo? Úvod zápasu jednoznačne, pretože z prvej situácii po individuálnej akcii Macejka sme pekným gólom Chlebka, ktorý zaznamenal svoj prvý gól v drese Tatrana, domácich znervoznili a hneď z ďalšej šance sme dali druhý gól a to bol jednoznačne rozhodujúci moment zápasu. Najbližšie vás čaká prvý domáci zápas Galantov. Aký je váš odkaz pre fanúšikov? Odkaz, hraje sa piatok večer, asi aj pekné teplé počasie, čiže rád by som ich privítal fanúšikov, divákov na náš štadión, nás prídu pozbudiť a my potrebujeme podať dobrý výkon a s dobrým výsledkom tak, že by všetci v piatok večer boli spokojní. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj.